Ahojte moji fanúšikovia a sledovatelia, ktorí sledujete na mojom profile moje aktivity, čomu sa venujem, kade chodím, čo je mojou prácou. Tým som si krátky príhovor k môjmu chystanému takému mini projektu, nakoľko sám sa hýbem vo financiách a podnikám, tak som pre vás chcel pripraviť taký zaujímavý koncept rozhovorov, takých krátkych rozhovorov ľudí z Košic a Košického kraja, ľudí, ktorí podnikajú. Pripravil som pre vás taký zaujímavý koncept, rozhovor s ľuďmi, ktorí podnikajú, či už v Košiciach, v jeho okolí, alebo odkiaľ pochádzam v podstate toho Zemplína, Tokaja. Takže budem prinášať pravidelne rozhovor so zaujímavými ľuďmi, ktorí majú zaujímavú prácu, podnikajú niečom, čo je zaujímavé, alebo pracujú v nejakej spoločnosti, ktorá je zaujímavá. Takže budem rád, ak budete moje videá sledovať. Nazval som to Východcast a podsekcia Adamova 20 minútovka. Takže verím, že vás tieto rozhovory budú baviť a budem vďačný za každú spätnú väzbu. Prvé video bude čoskoro, takže máte sa na to tešiť a pripravené sú ďalšie, takže verím, že sa budú páčiť. Takže želám vám krásny deň a ďakujem za pozornosť.